Veľa je tu krásnych dievčat, dnes máme 11 semifinalistiek, trošku nás mrzí, že málo, naozaj málo miskujú, málo sa venujú uprednostňovaniu toho vzhľadu, ešte ani jedna nebola v plavkách a zatiaľ stále len spievajú. Veríme, že sa to nejako zmení. Mala by si im dohovoriť, máš na to teraz istý vyhradený čas. Myslíš, že mám autoritu? Ty si taká ako keby riaditeľka celej súťaže. Super, riaditeľky sú sexy. Aha, teším sa. Vidíme sa po prestávke. Ešte raz príjemný dobrý večer, sledujete Markízu a krása by sa tu dnes dala krásne krájať, ale toto je spevácka súťaž. Áno, taký trošku morbidnejší úvod. Nie, to bolo veľmi poetické a priam až intimné. Ideme sa teraz venovať krásnym dievčatám aj naďalej, stále spievajú, je to také, no, tak nech teda spievajú, keď tak veľmi chcú. Je to ich voľná disciplína. Je to také pekné, chcela povedať. Je to také pekné. Zatiaľ im to ide vynikajúco a sme veľmi zvedaví, ako sa nám predvedie ďalšia súťažiaca, ktorá sa volá... Už môžem? Vierka Berkiová. Malý Juicy. Malý? Áno? Malý, no. Malý, no dobre. To bolo veľmi zlaté, že nie je to na myšlenie. Som skromná. No, nechcela by som byť namyslená. Nie? A keď by som bola, tak prosím, upozornite ma. Akým spôsobom by sme ťa mali upozorniť? Prestaň. Dobre. Čo beatbox? Ešte sa tomu venuješ? Určite. Áno, dáš? Dáme taký... My sme trénovali, lenže... Vieš, dieťa moje, ja v prevleku letušky z 52. mám teraz s tebou beatboxovať. Môžeme to skúsiť? Naučil ma tento zvuk. Daj odkaz. Posílajte hlasy, prosím. Posílajte hlasy, prosím. Posílajte hlasy. Ďakujem, už bude namyslená. Už stačí, už bude namyslená. SMS-kové číslo povieme dole. Vierka Berkiová. Ty sa tak dobre držíš, ale púšťam ťa práve v tejto chvíli. What a feeling. Vierka Berkiová ide spievať. My to musíme vysvetliť. Laci, Vierka sa ponáhľa, musí si ísť kúpiť džusík. To je predsa úplne logické. Prepáč, že ťa stále tak chytám. Prekáža ti to? Nie, som Nie? rada, ja ťa mám rada. No. Naozaj, ja ťa mám rada. Chcem sa ťa požiadať o ruku práve, ale čudové. No lebo ty si jediná taká príručná, cestovná semifinalistka, tak ja sa ťa budem takto chytať. Veľmi ma teší, že môžeme vedľa teba stať. Nechceš si vybeatboxovať to číslo, alebo už budeme ťa len prezentovať ako speváčku a povieme. Tak ideš, tak to... 9941. Vierka Berkiová. Ďakujem. To je ona. A presúvame sa ďalej, pretože už sa tešíme na Luciu Olešovú. Nielen Lucia Olešová je veľmi pekná, ale aj všetky ostatné semifinalistky. Nie, že by sme si na tej kráse nejako veľmi zakladali, ale tak to nejako vyšlo. A stále v tejto našej súťaži krásy žiadna promenáda v plavkách, nič v tomto duchu. Tak slúbime aspoň, že promenádu v krátkych sukniach. Dá sa to vybaviť? Myslím, že tu máme ešte nejaké semifinalistky Na sklade, takže my to s nimi nejak vybavíme zatiaľ. Zariadíme, všetko uvidíte už za okamih. Inke Bajsko Arena posiela pozdravy k vám domov, k obrazovkám, sledujete Markízu a Slovensko hľadá Superstar a keď sme sľubovali tú, myslím, že veľmi atraktívnu promenádu v krátkych sukniach, tak aj na to si prídete. Áno, a ja mám pocit, ja som si už tak zvykla na tieto tóny, že kedykoľvek začnem v živote rozprávať, chcem počuť Jesus Christ Superstar. Je to veľmi také fenomenálne. Od zajtra začneš hľadať šerpu po byte. Áno, nenájdem ju, už to viem. Budeme pokračovať teraz s ďalšou adeptkou, ktorá by sa chcela posunúť do finále. Ešte raz opakujeme, stále hlasujete. Hlasujete inak aj za tiež celkom pekných chlapcov, ktorí robia celkom dobrú atmosféru. Ale vráťme sa k tým tiež veľmi pekným dievčatám. A vráťme sa hlavne k tomu, že tu dnes ide o spev. Spievať bude o chvíľu, ale teraz sa ešte predstaví Barbara Šulíková.
Ja som nepočula, čo nemáš rada, išli cyklisti. No nemám rada, keď je niekto nespravodlivý voči buď mne alebo voči ostatným ľuďom. Pripravuješ porotu už na toto, že to nemáš rada. Áno. Ja len pripomeniem, že Barbara je tá, ktorú sme si pracovne nazvali Pocahontas. Myslím, že je to úplne každému jasné prečo. Aj keď dnes s účesom také, že pudlíkovi predkovia tam ešte nejakí boli k tomu. Ale úplne sa na ňu podobáš. Si veľmi pekná teda, som chcela povedať. Ďakujem. OK. Ideme ďalej, si pripravená spievať? Áno, jasné. Tak povedz, čo to bude. Bude to pesnička I Wanna Dance With Somebody od Whitney Houston. Môže byť. Nech sa páči, držíme palce Barbare Šulíkovej. Rezervy majú väčšinou tí ľudia, ktorí si ešte niečo nechávajú do ďalších kôl a či sa dostane Barbara do ďalších kôl, to všetko závisí od vašich SMS-iek, ktoré posielate na číslo 9949 už v tejto chvíli. Chcela by si niekoho pozdraviť, niekomu odkázať niečo v tejto chvíli. 9949. Dôležitá číselná informácia. Už sa nám aj porota pochytila, začína to byť dobré. Tešíme sa. Toto bola Barbara Šulíková. A toto je Saša Ďurinová. Aby sme ju teda potešili, voláme ju Ivka Kováčová. Ahoj. Ahojte. Ale dúfam, že tú knižku o sebavedomí čítaš niekde v rohu, tak aby si ostatných nevyrušovala. No ja som už s ňou skončila, lebo som si čítala príjemné komentáre, za ktoré ďakujem. Tí mi trošku zvýšili sebavedomie. A kde si čítala také komentáre? Na internete. No, internet je dobrá vec, ale príliš často tam zase nechodievaj. Dám ti dobrú radu. A čo v takej knižke píšu? Stále si pred zrkadlom opakovať mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada. Funguje to? Ešte som to neskúšala. Ešte si to neskúšala? Neviem, pozerám, to sa tak na teba najviac podobá, že by ti mohlo robiť zrkadlo. Skús na mňa. Mám sa rada, mám sa rada. Mám sa rada, mám sa rada. Máš talizman nejaký? No, keď som sem išla, tak mi babka moja nabalila veľmi veľa talizmanov. Svetenú vodu. To bol ten galón, čo bol tam vpredu v šatni? Potom Sveté písmo. Ešte aj kľúčenku Panny Márie. Ešte mi chýba taký cesnak proti upírom. Kľúčenku Panny Márie? Ako sa dostane domov? Čo, tá kľúčenka? Panna Mária teraz. Ja mám pri sebe. Ja, dobre. Takže máš toľko talizmanov, aj tento mikrofón bol vysvetený, veľmi trošku. A dali sme ti aj porotu pokrstiť pre dnešný účel. Dali sme im mená Lacko, Darinka a Páľko. Verím, že sa ti páčia. Ivka Kováčová ide spievať. Je to teda posledná semifinalistka. Ale uvidíme, čo z nej vylezie. Ivka Kováčová. Ivka, myslím, že knižky o sebavedomí netreba písať pre ľudí ako si ty. Ja sa chytám hviezd, už takto respektívne. Sme dobré kamošky. Budeme mať lístky na koncerte v budúcnosti. Tak. Tvoju starú mamu sme, ale myslím si, že málo pozdravili. Takže všetky tie talizmany, teraz ju môžeme pozdraviť, poďakovať sa. Aj tie babky. Ty máš viac? Áno, dve. Pre istotu. Aj starky, Rezervnou. čaute. Dobre. Takže pozdravujeme starých rodičov, ale myslím si, že keď to všetko aj z toho silného náboženského hľadiska vnímaš, tak si myslím, že ti hlavne dnes pán Nožko pribavil krásny hlas, prinesie ho aj na budúce. Povieme SMS-kové číslo 9944, to je Ivka Kováčová, ktorej teraz tlieskate. A aj Ivka Kováčová, aj všetky ostatné semifinalistky sú teraz pripravené na to, aby boli pre vás, pre vaše zorganizovanie sa v hlavách zrekapitulované v tejto chvíli. Všetky sú nastúpené a v závere priameho prenosu by mala Miska dostať auto, alebo teda aspoň veľký kľúč od neho. Ja som si vždy myslela, že to je motorová píla. Teraz zistujem, že to je papundeklový kľúč. Mám ho v ruke. Ale dievčatá nám príliš dobre spievali a príliš sa venovali tomu spevu na to, aby sme ich vyhlasovali v súťaži krásy. Takže kľúč od auta získavate vy.
respektíve získa ho jeden z vás, kto sa zapojí do SMS hlasovania a získa luxusný, dokonca imidžový automobil v hodnote 1,5 milióna slovenských korún od televízie Markíza. Ktorá vás pozýva sledovať aj zajtrajšie rozhodnutie, pretože vy hlasujete aj za dievčatá a stále aj za chlapcov. A chlapci a dve dievčatá nepostúpia. Že spolu 4 spevákov, semifinalistov, zajtra musíme poslať domov, to je smutné. Hlasujte, podporte svojho favorita, my sa nejak naštartujeme, natočíme a dovidenia zajtra. Dovidenia.